Dušičky na Slovensku slávime už stáročia. Sú úzko späté so Sviatkom všetkých svätých, ktorý pripadá na 1. november. A práve v tomto období zažili aj popradské cintoríny najväčší nápor ľudí. Dušičky a Sviatok všetkých svätých sú obdobím spomienok. Každoročne sa na cintorínoch 1. a 2. novembra schádza množstvo ľudí, aby vzdali úctu svojim blízkym zosnulým. Aj v Poprade bolo na miestach večného odpočinku rušno a ľudia si toto sviatočné obdobie vážia. Vnímam to ako Sviatok pokoja, spomienka na tých svojich príbuzných, ktorí už nie sú medzi nami, aspoň v myšlienkach byť s nimi a spomenúť si na to, na tie prežité chvíle, ktoré spolu strávili. No určite trebalo by to udržiavať, ako venovať sa tomu. Každý rok ešte, keď som len chodila za rodič, za mamou, za otcom s mamou, to bolo veľmi pekné. No myslím, a že sa to zachovalo. Chvála Bohu. Ťažko sa mi ide a ťažko hovorí, lebo idem k synovi. No, tak je to tradícia. Chodievame sem, samozrejme. Je to, treba, aby bol takýto sviatok. Nedá sa zabudnúť. Tí, ktorí už nie sú medzi nami, ostávajú v spomienkach navždy. Spomíname na nich celoročne, ale v tomto dušičkovom období im zvlášť vzdávame úctu akýmkoľvek, čo i len symbolickým gestom. Tým najtradičnejším je zapálenie sviečky a preto sa po roku popradské cintoríny opäť rozžiarili jej plameňom. Tá sviečka vyjadruje spomienku na tých svojich blízkych, na tých svojich známych, ktorých navštevujeme počas týchto sviatkov. Prišiel som zapáliť a symbol taký, že čo už len nech horí. Spomenúť si na tých, ktorí už nie sú medzi nami. To je ako to večné svetlo, aby im svietilo aj v tom nebi, aby sa tam dostali, ak sú očistí. Sú to sviatky pokoja a poohliadnutia sa za spoločnou minulosťou s našimi blízkymi. Aj preto sa návštevníci cintorínov v našom meste správali zodpovedne a ohľaduplne, aj keď to bola zaťažkávajúca skúška, najmä čo sa týka parkovania. Myslím si, že sviatky prebehli v pokojnej atmosfére, nezaznamenali sme žiadnu mimoriadnu udalosť. Najväčší nápor na cintorínoch sme pocítili v stredu na Sviatok všetkých svätých, kedy ako v dopoludnejších, tak aj po poludnejších hodinách bol veľký nápor, hlavne na parkoviska, ale za pomoci aj príslušníkov mestskej polície sa nám podarilo situáciu zvládnuť. Dušičky sú teda za nami a nám neostáva nič iné, ako naďalej spomínať s vedomím, že symbolický plameň sviečky ostane večným svetlom v našich srdciach už navždy.